keď som hral Tetris. No. Lebo keď táto trubica vyletí, keď zabrzdím. Toto sa k ním pripojí chudák, ale ten by tam dochádzal aspoň 3 mesiace. Pred pol rokom sme boli v Košiciach v rámci nášho remote officeu. Ten týždeň sme zakončovali v coworkingu prednáškou pre členov coworkingu. Mali sme my z toho super pocit a aj super feedback od tých návštevníkov prišiel, že veľmi sa im páčil obsah. OK, tak poďme aj po ďalších coworkingoch a s tými, s ktorými spolupracujeme po Slovensku a postretávajme sa s tými ľuďmi a vystržme ako keby hlavu z tej našej bubliny. Ty nenatáč. Je to? Ahoj, mami. Inak toto je backstage, ale nekúdne si tam. Strašný patrí, že som niečo zabudol. Včerajší deň. Nooo, ten by som najradšej zabudol. Čiže, ale po prezentácii už si po pohode, ne? Po, už, asi, hej. Ale pred a počas to bolo hrozné. Moja prvá prednáška, takže... No my sme tu mali včera prvú zastávku Roadshow, na ktorej aktuálne sme a dobrí ľudia v Košiciach nám sprístupnili bar, ktorý je oficiálne zatvorený, aby sme tu mohli coworkovať. Poďte sa pozrieť. Chlapci už zarezávajú a snažíme sa dobehnúť veci, ktoré sme kvôli Roadshow zameškali. Dneska ideme do Prešova, potom do Banskej Bystrice, do Trenčína a do Žiliny. Jasné, bol som aj na tejto, aj pred pol rokom na prednáške. Každá bola niečím iná, napríklad tá predtým ma viac tak namotivovala, typu, že som mal viac motivácie si rozbiať svoj vlastný biznis. A táto terajšia bola viac technická, čo mi viac pomohla aj v nejakých konkrétnych veciach, čo práve teraz ako dnešná moja robota bude nejako to naimplementovať. To je naše palivo na tento výlet. Dobre, zatváram. Celá táto scéna je fejkovaná, to mi povedal, že môžem to spraviť. Chápete? To je režia úplne. Toto je úplne špatný vloger. On si myslí, že všetko je tam prirodzené, ale to vôbec nie je pravda. Máme aj Red Bull, ale bohužiaľ toto auto Red Bull nežerie, nepríjma, tak musíme tankovať tento diesel za 1,305. Drahšie. A presne preto by ste mali pozerať náš vlog.